Tak poďme sa na to pozrieť, ako som ostrihal tie marhule. Tak tieto marhule som takto strihal, to sú maďarské. Lebo ja takto chcem, aby to bolo, proste stemnehať tých do 10 kostrových konárov, poviem to tak. Áno, je viacej odborníkov, je tam pán Urbánek, čo ho spomínate v komentároch, je tam Jakubek a ďalší, ale nikto to takto nestrihá. V podstate som si nevšimol, že by robil takýto rez na marhuliach, ako robím ja. Akurát tak jeden, čo dáva videá, jeden pán, má také na YouTube videá, je Vladov sad. To keď si pozrete, tak on v podstate tam tiež takéto niečo robí, len on tam má stredový. Ale vedľa toho stredového má ďalšie tie kostrové a z tých kostrových dáva všetky bočné konáre preč. Takisto to aj ja tu chcem robiť. Proste všetky tie hrubé konkurenty, poviem, pôjdu preč a budú tam len tie trne. Áno, tu som nehal, sú tu dva. Ale nehal som to len za to, že nech to odrodí a nech ten konárik mi ešte potiahne túto trošku na mňa. Len za to som to nehal, ale neviem, či tam ostanú tie marhule, uvidíme. Ale ako náhle tu nebude úroda alebo volačo, že nebude mi to ťahať alebo niečo, ja to tuto dám preč a hotovo. Proste je to výchovný rez, neriešim to zatiaľ, takto to chcem. Vidíte, tie konce nezakracujem. Ja som toto strihanie videl v Maďarsku, to veľa videí som videl, čo takto to strihali na tých viacej kostrových konárov. A proste tiež nezakracujú tie vrchy. Oni tam na začiatku už hneď dávajú dole tieto púčiky 40 cm. Ja som to nerobil len z toho dôvodu, že chcem, nech sa mi to vykloní takto na mňa. Ale keby sa mi to začalo moc vykláňať, tak ja to hneď z vrchu tých 40 cm, 30 cm oberiem tie marhule dole a nech sa mi to len troška vykloní. Proste musím sa s tými stromčekami trošku pohrať. A to je taký môj cieľ, proste čo vám vyprávam, že ako to ste mu robiť, takže držte mi palce, aby to vyšlo, lebo chcem vám ukázať aj niečo také iné. Ja ako by som povedal, si myslím, že na Slovensku málo kto dá takéto video, tie marhule, čo tak strihá, ako ja ich strihám, takže uvidíme, ako to dopadne. Takto som zatiaľ ostrihal tieto 4 stromčeky, idem ešte ďalej, natočím si to, potom vám to dám na ten YouTube. Môžete si to pozrieť a asi tak.